Sať doteraz okopať všetko. Čiže fakticky, aj keď zdá sa, že pršalo, ale tá pôda je tak suchá všade, že sa dá okopávať, samozrejme. A teraz sme tu pri týchto broskyniach. Čiže každý mesiac upravujeme tie stromčeky tak, ako treba. To je ten upravovací rez. Čiže my vieme, že tie broskyne, ktoré nám vyrástli odtiaľto, až tu na, my na jar zakrátime kde? Zakrátime až na 5-6 púčikov tu niekde. Takto zakrátime. Ale teraz, aby nám ešte tie letorasty lepšie vyzreli, tak ideme na tie odbočky. To je podstatné. Čiže tá prvá odbočka je tu. Druhá odbočka možno, že bude v októbri tu. Čiže ja teraz ten vršok takto zrežem, ale nezakrátim všetky tieto letorasty. Čiže ďalší letorast, čiže sme tu boli pred mesiacom. Čiže i toto je fakticky tohtoročný prírastok. Na jar bude, toto je podstatné, na jar bude zrezaný a skrátený na 4 až 6 púčikov tu. A teraz ja hľadám tú poslednú odbočku, to znamená ten druhotný letorast, ktorý je tu, ako vidíte. Čiže ja to upravím takto. A teraz mnohí sa ma pýtajú, kvôli čomu, pán Jakubek, ja nemôžem to zakrátiť takto až na jar. To je tá podstata. Ja by som sa spýtal, že prečo to potom režem teraz, keď to aj tak održem na jar, až tam dole. Výborne, budeš opakovať ročník, ale to nevadí, to je veľmi dobrá otázka. Nie, lebo odpovedal veľmi múdro. Lebo ja keď z tejto broskyni odstránim aspoň 15-20 tých letorastov, už nemusí tá broskyňa do zimy, to znamená do októbra, vyživovať tieto letorasty. To je tá odpoveď pre vás. Čiže ideme teraz na ďalšiu odbočku, myslím, že rozumiete. Čiže toto, čo tu vyrástlo, poďte tu bližšie, kde je tá odbočka? Neví, iba tento pán. Však tu. Čiže takto. A tá odbočka je veľmi dôležitá kvôli tomu, lebo ťahá živiny, tento letorast, fakticky z koreňového systému, ešte máme september, október, novembri už nie, a na jar potom pôjde tu. Čiže ja obmedzujem fakticky vyživovanie týchto letorastov. Takisto ideme tu na, čiže opäť, kde je posledná odbočka tu. Čiže pozrite, koľko tieto 1, 2, 3 tzv. Druhotné letorasty potrebujú výživy. Idem na ďalší letorast. Ten ďalší letorast je tu na, ten posledný. Čiže takto upravím. A na jar to pôjde nižšie, na tie 5, 6, 7 púčiky. Presne ako vinič rôznorodý. Teraz popozerám ďalšie tie letorasty. No. To by som mal. Nie, ale tu je tá odbočka. Čiže idem tu a ty musíš vedieť, že tento prírastok, ja skrátim v tom februári, marci tu. Ideme na ďalší. Rodí len na týchto letorastov na budúci rok, ktoré vyrástli teraz. A predstavte si, že toto všetko bude na budúci rok rodiť. Toto tu. A vy keď to neznížite na tie 4-5 púčiky, tá broskyňa vám zarodí to 100%, ale potom vám bude rodiť v ďalšom roku, to znamená v roku 26, len na tých letorastoch, ktoré vyrastú v roku 25. Chápeme to? Áno, čiže i tu máme letorast, tak upravím to tak. A na jar to pôjde niekde tu. Tak tu budete pripomínať ten kryt. Pod tým krytom nikdy nebudete mať kučeravosť brosky. Len jedna veľká nevýhoda je tá, že musíme polievať. To je technická vec. Že aj pri tejto krásnej broskyni, a prečo, dávajú mi otázku, prečo nebude tu kučeravosť? Lebo nebude padať tento dážď, čo ste tu v mesiacoch marec, apríl. V máji už tento kryt tu nemusíte mať. Čiže tá kučeravosť brosky vzniká vplyvom dážďa. Teraz keby na ňu pršalo, žiadnu kučeravosť nebudete mať. Ale keď bude pršať v mesiacoch február, márec, apríl a nebudete mať nejaký kryt, to je jedno, či takýto lexan alebo fóliu, určite budete mať tú kučeravosť. Čiže opäť ten istý systém. Čiže opäť idem na tie odbočky. Ja som teraz tu krytý, vy si dobre fakticky tieto marhovky upravovali.
V mesiacoch máj, jún sme čo robili? Zakrácovali všetky tieto letorasty. Máj, jún musíte všetky letorasty, aj marhuľové, aj jabloňové, aj sliepové. A teraz fakticky len to odstránime v septembri, čo sa nám tu nepáči, lebo už nerastí to, vidíte, tu bolo zakrátené. To je upravovací rez, hej. Čiže fakticky my nerežeme, len upravujeme. A teraz, čo sa vám tu nepáči na tejto marhulky, tak to iba upravíme, čiže ja už nerežem, napríklad tu. Hej. Tu nám máte 1, 2, tak jeden ten odstraníme a tento necháme, ale už nesmieme zakracovať v tých mesiacoch. September, október až do apríl, hej. Čiže niečo robiť, hej, čiže upravujeme. Čiže táto marhula je fakticky v poriadku. Ale keď mám staršiu marhulu, ktorá má teda už tie drevnaté, áno, také tak vysoké, musíte tak ju, čo s tým? o polovicu musíte ju znižiť. A keď? Nie, zásada je tá, že tieto prírastky, ktoré vyrástli nám v tomto roku, nesmiete v mesiacoch júl až apríl s tým. Som hotový. Čiže my len prebehneme všetkých 100 stromov, ktoré sú upravené. To je ten upravovací rez. Takže toto tak sa vykrá. Čiže vždycky idem na prevod, ale toto, čo to ostane, nesmiete zakrátiť, pani, chápete? Nesmiete urobiť, aj keby vás bili. Toto ja vám hovorím. No, takže ideme znova. Slivka je hotová, hej, takže tu nič netreba robiť. Čiže my keď sme ten rez urobili pred mesiacom, vidíte, že tie fakticky septembrové, októbrové mesiace už nerastú, čiže netreba nič robiť. Popozerať sa, ak niečo mi tu zavádza, hej, tak ešte pekne upravím. Aj to sú len kozmetické úpravy, čo sa týka výšky. To môžem a nemusím, ale hej, to od vás závisí. Ale nič. Zásada je tá, že by ste fakticky na jar nič nerobili. Toto je zásada. Čiže tu najbudeme. Koľko je tu pučíkov na tých letorastov? Ja si mi tu počujem. Koľko je počet tých letorastov? Ja som už dneska zmokol. Veľa. No, veľa. No ale povedz, koľko počet tých letorastov? Čiže, tak ti pomôžem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15, dajme to. 15, to sú letorasty, ktoré vyrastli tohto roku. Každý z nich má, zoberme v priemere, tu je 30 pučíkov, zoberme priemer 20, hej. Zoberme tak, aby sa nám lepšie počítalo, 20 x 20 je koľko? 400. Čiže my sme na tejto trojročnej hruške nechali 400 listových pučíkov. A keď tieto konce do jary nezakrátite, tak z tých 400 budete mať 350 najmenej kvetných pučíkov. To je tá múdrosť. Čiže 8-9 mesiacov musia mať tieto listové pučiky pokoj, čiže nesmú byť zakrátené. Čiže oni pôjdu vyššie, my to budeme v mesiacoch máj, jún tu zakrácovať s vami, lebo tie stromy tu budú, to je to irisko, zakrácovať, ale potom v tom mesiaci júl, august, keď už nemôžeme zakrácovať, budú tu už také malé odbočky, na ktoré my tu znížime. Ale až v roku 25 mesiacov júl, august. Ideme vyššie. Jún boli zakrácované, čiže opäť, akú výšku chcete teraz? Nie takú istú. Dajme si, tu bola zakrátená, dajme si túto výšku. Tak idem takto, chápete? Ja som si mohol aj túto výšku zvoliť, ale ja si túto výšku. To je ale teraz. A v tejto výške hľadám tie odbočky. Tu kde je? Tu kde je tá odbočka? Chápete, je to úplne až primitívne. Tu, dobre si povedal. Možno, že pôjdem, to je prvé kolo, hej, prvé. Teraz ideme, tu je vysoké, idem na vnútornú, aby vás nenatrál. No a teraz, to je prvý zápas. A teraz idem na druhé kolo. Druhé kolo to znamená, druhýkrát sa prechádzam. Čiže vy nikdy nechcete urobiť ten rez rovnaký. A teraz, ktorí sú najvyšší tí hráči, hej? A tento je tu najväčší dlhá. Čo by ste urobili, mladá pani?
Výborne. Je to aj do blízka, nie? Počkajte. Blízko. Samozrejme, až bude reči. Hej. Tento je vnútorný. Tento ide na túto odbočku. Chápete? Tu, čím viacej ja mám odbočky po majom a junovom zakratení, tým sa mi lepšie dá. Ten je dlhý. Čo s ním urobím? Má odbočku. Tam na hranici. No, tak musí ísť celý. Z týchto, tu na, tak sa pozriem, ja si tu tak rozhodím. Listy, čiže tu na, ešte nižšie idem. Ešte idem na odbočku, hej. A tu tá malička je tu odbočka, hej. Ja mám otázku. Kasírsku. Môžete. Že tuto, není tých konárov tam príliš veľa, teda, že aby sa koruna otvárala, že možno tento by som dal preč, aby to išlo von. Nie, však už dávam, hej. A to je dobrá otázka, to je veľmi dobrá otázka, hej. Nie kasírska, je to odborná otázka, hej. Čiže takto, pozrite, hej. Takto. Je hotové. Čiže tomu hovoríme takzvané ešte raz upravovací les, ktorý sa robí 6 mesiacov. To znamená maj, jún, júl, august, september, október. Lebo cez zimu nám tu nič nevyrastuje. Chápete tú myšlenku? Čiže všetky vaše ovocné stromy, aj tieto tu nás na Svorčie, čiže musia byť, ja vám radím, nemusia. Ja ich pripravím tak, že by na jar si nič nemuseli urobiť. Lebo ich tie 2 mesiace také aktívne, to znamená ešte prakticky september, október, november už nie. Ešte aj tak potrebujú živiny. A ten koreňový systém lepšie vyživí to menšie množstvo týchto výhonkov, jak toto, čo som odstránil. Ktorý ešte si hovoril, počkaj, ja sa pozriem. No ten by vyšnieval, toto by som neodstupil. A nebude veľká diera. Nebude podľa mňa. No, tak... Nechajme, ideme ďalší. Proste aj u tej slivky nemôžete koncert odstraňovať. Toto všetko, to čo vyrástlo, akorát takto. Tento je vnútorný, hej. Takto, keď chcete, opäť sa prebehneme. Tak, tento. A máme ešte čo? Máme ešte október, november. Keď opadne listy, a teraz opäť, keď vy si chcete dať nižšie, tak idem na nižší prevod, aj vnútorný. Čiže opäť na tie odbočky. Hej. Lebo keď necháte veľa týchto letorastov, tak vám ten stromček to neudrží. Hej. Opäť výška sedí. To je trošku husté. Idem na túto odbočku, je tam maličká odbočka. Hej. Idem na túto. Tak. Ideme tu na sa pozrieť, nejaký krivý. Tak ideme ho preč. Na túto. Že tomu sa hovorí vo fotbale ako? Stiera fotbal. Tukec, hej, čiže na malé nahrávky, čiže na malé odbočky, či to tu, tomu sa hovorí plodonostný obraz. Toto všetko. A ten vznikol len kvôli tomu, že ja som tu koncept aj tieto letorasty, ktoré sú tu, nemôžete zakrácovať, hej, ale počas celého roka ich upravujete. To znamená, odstraňujete celé, hej, to znamená opäť stanovíme výšku. Toto sú tie letorasty, ktoré vyrastli v tomto roku. A tiež ich nemôžete zakrácovať. Opäť z tej strany. Čiže nie toto, ale keď mi to nepasuje, celý preč, hej. Tento celý preč. S tým, čo by ste robili, malá pani? Si taká sympatická. Tak ho tam nehajme, ne? Veľmi správne, ne? Čiže ja ho tam nechám, lebo keď som ho dal nižšie, tu na, už by som strátil tú uniformitu. A je hotový ten strátil, hej. Keď opadne listie, pozrite, aké tu je nádherné listie, aj čo sú súka, ne? No, tak vidíme, ja si s tým, čo tu je listie. No, takže Veru, presne tak. stromy, ktoré trpia, hadzujú plody, hadzujú listy, nemajú takéto listy. Čiže sú podvýživené. Je tam nadbytok konárov, čiže opäť pozrieme a opäť. Ja budem vedieť, či vy to urobíte doma. Mne sa jedná, aby ste to doma urobili. Lebo teraz sa vám to zdá, že... Už sa nám to zdá ľahké, ale prídeme k tomu stromu a... Teraz. Ja viem, vy aj minule ste boli. Čo tu vidíte, chlapi? Všetko je premenené na kvetné pučky. Vidíte to? Úroda. Nič nie je. Nič. Tu bude rozdiel. Toto je ten bočný rozdiel, vidíš? A len kvôli tomu,
že sme správne to strihali. Čiže nezakrácovali sme to, zakracovali sme všetky letorastlé v mesiacoch máji. Čiže i toto tu bude rásť, tak budeme tu chodiť, keď dožijeme. Čiže v mesiacoch máj, jún, keď tu prídete, hej, ja viem, že prídete, keď ste daždi prišli, tak všetko toto, čo tu bude rásť, budeme zakracovať dvojnásobne máj, jún. Ale potom pôjdeme opäť na ten prevod, na tie odbočky. Takže ideme, môžeme prísť ku tebe, alebo kde prvý raz ideme odhrať, tam urobíme tie rezy. To nič len upravujeme. Nie je to pekná svietka. No, tak čo? Tak nič, hej. A keď sme sa chceli ešte znovu pohrať, do tej dobe tak, hej, tak, to sú upravovacie strihy, nie rezy, ešte raz, strihy. Toto tu keď vám trčí, tak neskratí tak, ale idete na prevod, hej. Tu na, hej, urobíte 2-3 také rozmachy rúk a máte upravené vec. Chcem sa spýtať, keď je staršia svívka a moc rastie kolmo, také dlhé výhony do neba sa ťahá kolmo, jak ju skrotiť? Na odbočku Na odbočku stále? Tá nová ringota. Vyberte si výšku a pôjdeme dovnútra. Nie dovnútra, aj tam pod stiežku, no, aby sme nezmetli. A tamto si necháme na mesiac. No, tak kde? Čo? No, akú výšku? Tak je to veľmi nízko, nie? Trošičku. Je tak, pôjdeme. Jedno výšku, ale môžeme aj tak, aby ste videli. Takže máme túto výšku a teraz sa hráte na tie odbočky, ktoré tu máme. Tak. Tak. Tento je dlhá, nemá prevod, ide preč. Tu. Tej výšky. A zase tu vidíte, všetko je premenené na tie krásne podrosty. Ešte to doladíme. Ale to je vďaka len tomu, že tu 6 mesiacov chodíme stále. Je aktívne, lebo v zime čo tu budeme robiť? Tam musíme byť na Havličkovej, tam štepiť a tak ďalej. Čiže opäť si rozťahneme ruky, pozrieme výšku. Tak. Tak. No, takže vážení, poďte pod Florína, pod Roda. Takto. Takto. Ja vždycky idem na odbočku, výška je rovnaká. A teraz toto, čo ten pán povedal veľmi správne, toto, čo je zaústnené, to znamená vnútri, odstránime. Tento je tu nízky pri kosení, odstránime. Aj tento je tu nízky, odstránime. A teraz si zoberieme. Vy doma robíte pomalšie trošičku. Zase na odbočku. Toto musíte pochopiť všetci. A keď to pochopíte, tak už od vás závisí, jak ten stromček vypravíte. Ešte aj to už závisí od vás. Len celá podstata spočíva v tom, ešte raz, že ani pri jabloniach tých 9 mesiacov nesmiete toto. Toto keď si zapamätáte, tak si vy. A opäť, lebo keď zakrátite, tak budete tu mať metly, ktoré budú mať opäť len listové počeky na jabloniach. No tak poďte sa s tým. Doporučovate takzvané tvrdé štepenia hrubých konárov, lebo boli veľké horúčavy. Čiže radšej potom robte to na jar. Lebo my nevieme, aký bude mesiac, júl, august. Pretože v mesiacoch júl, august sa aj vrubľuje, to znamená, tým, že sme to zavrubľovali tým mesiacom, hej, v tom auguste, hej, boli veľké horúčavy, všetky vrúble spáli. Čiže 35 stupňov, 40 stupňov vrúblenie, nie že vy ste, alebo ja som zle strihol. Ja toto isté robím niekoľko 10 ročí. A takýto slabý výsledok nulový som vždy mal prvýkrát. Tohto roku väčšinu. Ale nie, tak 30-40% sa to bude. Takže musíme to potom popraviť.